druhý z môjho, to je? No, to je tvoje. Grát! Traja dole. Vykúka. Doľava. Odbacha strava. Bitte, mit Raum und Ready. Ten je nesmrteľný zase. Dostal! Ešte jeden vľavo! Máš výbuch! Jeden mínus. Prebieham. Alebo nie. Jano, ostaň tam, ostaň tam. Ostaň tam. Prejde, môže byť Jana. Musím ísť, po Jana. Mám metky. Dobre. Križ spodok, jo? Máš aj ty? Potrhni ho potom. To bol ten z môjho? Ten druhý z môjho, to je? No, to je tvoje. Takže ja už nemám. Sú dole? Jano, mali by sme ísť dole. No, ale tak teraz kvôli tomu, že... Ďalší. Čakaj. Dostal. Grát! Vľavo som dal jedného. Vľavo som dal ešte jedného. Dobre. Mám! Mám ešte metky, potiahnem hore. Prepáč. Poď. Až k Janovi. Daj. Na tu máš metky, oživ ho. Čo dáš? Dobre zatiaľ. Bas! Jo. Samo potom tu vľavo je aj vchod do pivnice. Dvaja mínus. Jaký antik, vchod? Díky! Dvere dvaja, Jano, prebijam dvere. Ešte jeden dvere. Nice. Brančo. Vieš bere? Hej, to Hej. tam u vás, brán! Ten jaký blind fire tam robí? Konečne. Čo za oných expertov? Ja neviem. Videl si, jak vystrkoval tú M4? Pozor. Jano, kde to je? Bolo hore? Hej, hore. Mŕtvý. Jeden.
Nemáš granát? Dostal. Dostal. Potlačte vrch ešte. Jeden mi prešiel tam bunku. Jakú dostal do lásky. Ale potom ja ožem. Jak ho myklo. A nič vieš, že hit alebo niečo. Nie. Proste ticho. Vlado! Prikotúľaj sem tie boky, dostal. Daj sa. Ostan dobre. Aj ten dostal. A nepriznal. Mám. Dostal som. Máte medkit? Krváca mi ruka, doktor, tuto! Ďakujem, doktor. Ešte je tam jeden, ktorý odložím najskôr. Jano, ešte posledný mám potom. Dole počujem nejakého pometenca! Držíte tie dvere? Hej. Dobre. Jedný do toho pochýť na teba? Idem. To vidíte po boky? Dvere pravo. Ešte tu hlava. Granát! Máte ty kurva? Myslím, že si ho trafil. Sú to pometenci, vystrieľať! Pometencov nechceme! Napríklad takto. Ten dostal určite aj dve. Aj 8. Ďalší mi prebehol. Keď tam utekajú, tak ich nestíham trafiť. Mám! Piče. Jakú hlavu mi dal. Ešte mám posledný medkit. Do skla ma trafil. Norby, neumíraj! Dobre, som späť. Whisky, poď sem. Prvý, vydrž. Počkaj. Tam. Dola? No, poď. Doľava, hoď. Ale bacha správa. Potlačme tady. Poď, potlačme to. Traja dole. Pozeraj si pravú. Sorry, prepáč. V pohode, prepáč. Dobre, Marcel, dobre, ideš. Vlado. Ideš. Ty si taký lenivý, teraz ja ťa použijem ako živý štít a ideme dopredu, poď. Použij Jana, ten nemá gule. Poď. Aspoň to tak. Živý štít, poď. Ja ťa refragnem, poď. Ja ťa refragnem, poď. Ja si to hovoríš. Je tam? Pozor, veľ. Nie? Jak ho máš? Jeden dostal.
Ďalší dole. Prebehnem otrk. Zvon na to tlačia už one naši. Aha, keď sa vedia vojsku. Ty koko! Dostal som. Jaká jednotka? Ty jebe, videl si to, jak to preletel vedľa mňa? Myslím, že tam vedia vojsť, no samo. Rozumel. Nohy! Dostal. Bacha, sú v chodbe ešte, Jano. Mám. Veľa ide. Okno sú červený. Mám pred sebou nejakú prekažku na ľavej strane? Iba tú deravú. Čo? Iba tú deravú a keď už si za ňou, tak už to vidí. Dobre, idem. 2 minút. Vykúka. To bolo dobre. To bolo akurát téma, ne? Hej, neviem, či sa stihol schovať niekde. Čo? Už nemal? Poďme. Poď, skúsme. Tieto. Dostal si domov! Mŕtvý, nemáš niekto mŕtvice? Ah!